mi to vzal, musel jsem prát a doma pomáhat. Věřte všichni, nechci se vymlouvat. Ne, Pětku, ne, já jsem v tom nevinně. Tak prosím, Pětku, ne, tak prosím, Pětku, ne. Šel jsem na nákup a pak jít do bráku a jedné starší jsem paní tašku nes. Dostal jsem řeč a zranil si nohu, tak se omlouvám. Ne, Pětku, ne, já jsem v tom nevinně. Tak prosím, Pětku, ne, tak prosím, Pětku, ne. Ne, Pětku, ne, běda jsem ztracený, táta se doslobí, zas budu trestaný. Tou cestou, tím směrem, prý bych se dávno měl dát. Když sněží, jde to stěží, ale sněhy pak tají. Sněhy tě zanech, ty slíbí a dají víc síly se prát, na dně víc dávat, než brát. A i když se vleče a je schůdná jen v kleče, donutí přestat se zbytečně ptát, jestli se blížím k cíli, kolik zbývá víry, kam zvou svodidla, co pod mě nelžou. Zdat zouvám zpátky a plýtvám řádky, co řvou, že už mi doma neotevřou. Nebo jít s proudem, na lusknutí prstů se začít hned smát. Mít svůj chodník slávy a před sebou davy a přes skroucená záda být součástí stáda. Ale zpívat a hrát, kotníky líbat a stát na křídlech všech slavíků a vlastně už za zvyku přestat se zbytečně ptát, jestli se blížím k cíli, kolik zbývá víry, kam zvou svodidla, co pod mě nelžou. Zda couvám zpátky a plýtvám řádky, co zvou, že už mi doma neotevřou. Máva zvláštny východ, výborná. Priatelia, tí vždy pri sebe stáli. Priatelia, tí mali svoj tajný kód. Fúzi dejateľom, zápas s vlastným telom. Priatelia, vážnosť prvej zbierky, krásny úsmev vierky z 5. A. Pri poslednom litri vína každý rád si zaspomína na ten čas pomalý. Dobrý deň. A toto čo to má znamenať? To čo to je? To je týždenník. Dobre, tak to sa zím. Poriadne. Ešte piva. Ešte. Poriadne. Katka, poriadne sa bez nech nič nebude.
mi stáli. Dievčatá poznali náš tajný kód. Láska na výlete, výprask v kabinete nebolí. Kým sme stáli v kúte, hrial nás. Zapačte mi na Miša Boglák. No jasno. Čas malín, teraz sme už združení v rodičovskom združení. Prepáčte, som si rozprávala. Rád si zaspomína na ten čas, pomalý čas malín. Teraz sme už združení v rodičovskom združení rodičov a priateľov našich škôl. Dobrý, pani profesorka, nemajte stále, ja som dlho verenský, ja to byl. Nie, nemajte sa, tak som si dostal. Sme ešte na celý že v mene 4A sme vás pozvali na našu služkovú slávnosť, ktorá bude 23. novembra. Tak dúfam, že to príjmete, že... Ďakujem veľmi. Já studoval a budoucnost si budoval. Má máma chtěla, aby ze mě měřič byl. Pak v běhu věcí nastal zlom, já došel jsem si pro diplom, teď už mě hřeje v kapse, tím se splnil mámin cíl. Mé nadání je všestranné, jsem bystrý, moje sestrané, však strojařina potkala mě asi omylem. Proč já jen na tu školu les, když nevymyslím vynález a nikdy nepochopím to perpetuum mobilem. A toto čo? Dnes všetko nechám na zajtra. Vážne už potrebujem vzduch. Nech po mne nikto nepátra. Dnes o mňa nebude obraz ani zvuk, lebo dnes sa mi nechce nič, ani len prstom pohnúť. Dnes sa mi nechce nič, lepšie sa nedohodnúť. Dnes sa mi nechce nič, šťastiu mi nič nechýba. Dnes sa mi nechce nič, preto sa neozývam. Dnes všetko nechám na zajtra. Nič neutečie, čo mám. Snáď po mne nikto nepátra. Dnes je mi najlepšie a preto si nič nevšímam, lebo
Nič, ja som nemám nič. Prišli dva veľké psy a toto som našiel. Nič vám nepredám. Ale 2 €, preženu si tie. Ďakujem, vy ste taká zlatá. Hlavy študované. Mám to všetko pod kontrolou. Ja super, a ty? Ale dobre celé. Hej, ale teraz som akurát na hodinu, vieš. A čo? Ale pribrala som ti pozri na to. Ale chlapci, ale presúd sa, halo. No dievky. Ale takto som, no dobre. To ja vás poznám všetkých po mene, zajtra máte pečky. Dobre, čau. Dobré ráno, ďakujem. Postaďte sa. Dobre, tak koho si budeme vyskúšať. Hlási sa niekto, nejaký dobrovoľník? No dobre, tak si vyberem. Dobre, žiaci, teraz si dáme samoštúdium, dobre? Ja vás tu na chvíľočku nechám. Tak sa máte, pani Turanová? Dobre. Je to lepšie? Jasné. Pôjdete, že sa počúvate. Posaďte sa. Ako môžu vám pomôcť? No pani Turanová, ak sa cítite lepšie? Neboli žiadne problémy, ja som tu. Stolica pravidelná? Dobre, tak môžeme ísť aj domov už. Super, tak za to vám poviem jednu. No dobre, mám to všetko. Na zdravie. No dobre. Dovidenia. Dovidenia. Počúvaj, vietor hrá na tvoju tvár, vo veršoch šepká a ty vychutnáš slova. Je to fajn, dnes je skvelý deň a ja odpálim to na mesiac a dám správu k vám, že dnes je skvelý deň, všetko bude dobré a bude fajn, to viem, dnes to Prišla si dneska? Počkaj. Sem všetkých klamárov
Vězení väzni žijú, čakajú na amnestiu a ja čakám na slobode, kedy bude slušnosť v móde. Čakám ako na den súdny, kedy budú ľudia ľuďmi. Sa mi to nestane.
zase. Dobre spívame. Aj tak sme stále frajeri, stále tí istí frajeri. Tento taký úsmev, nič už len tak nesmilí. Aj tak sme stále frajeri. Stále keď ohojde, slnka vodu pije.